Pekný večer pri športových informáciách. Začali sa góly body sekundy. Vítajte. V slalome Svetového pohára alpských lyžiarok nič nové. Z prvého miesta sa opäť teší Američanka Mikaela Šifrinová pred našou Petrou Vlhovou. Veľkú radosť nám túto zimu robí aj biatlonistka Paulína Fialková, ktorá v úvodných troch kolách Svetového pohára skončila dvakrát druhá a dvakrát tretia. Na prelome rokov sa so svojím tímom netradične pripravovala doma v Osrblí. Slovenskí volejbalisti sa jubilejný 10-krát prebojovali na majstrovstvá Európy. Postup potvrdili domácim. Hokejový šampionát 20-ročných spoznal finalistov. Sú nimi Spojené štáty americké a Fínsko. V prvom semifinálovom zápase zdolal zámorský celok dovtedy neporazených Rusov tesne 2-1. Hokejisti Zvolená zatiaľ prežívajú nestabilnú sezónu. 18. novembra boli na čele Tipsport ligy so 7-bodovým náskokom pred Košicami. Potom však prišlo 9 prehier z nasledujúcich 11 zápasov, čo znamenalo pokles na 5. priečku. Priamy súboj o 10. priečku sa včera neskoro večer hral v Spišskej Novej Vsi, kde Liptovský Mikuláš v 15. zápase hranom na Spiši zaknihoval už 10. prehru. Budapešť po výbornej koncovke vyhrala 3-2. Plážové volejbalistky Natália Dubovcová a Andrea Štrbová zaznamenali v 8-finále turnaja v Hágu jeden z najväčších úspechov, keď zdolali 2-1 na sety Američanky Svetovú a trojnásobnú olympijskú šampiónku Walshovú Jegginsovú. Vo štvrťfinále však už Slovenky nestačili na brazílske duo Anna Patrícia a Rebeka. Prehrali 0-2. Triumf v Hopmanovom pohári obhájila švajčiarska dvojica Belinda Benčičová a Roger Federer. Reprezentanti Norska dnes ovládli súťaže v behu na lyžiach i severskej kombinácii. Johannes Klebo a Ingvild Östbergová kráľovali v pretekoch s hromadným štartom na Tour de Ski vo Val di Fiemme. Nadvládu severskej krajiny potvrdil združenár Jarl Rieber v Estonsku. Basketbalistky Young Angels si dnes skomplikovali vyhliadky na postup do play-off Európskej basketbalovej lige. V súboji tabuľkových susedov zo skupiny A podľahli na domácej palubovke bieloruskému družstvu Olympia Grodno 67-78. Ice Arena v bratislavskom Lamači hostí majstrovstva Slovenska v rybníkovom hokeji. Ako tento šport vyzerá, vám ukážeme v našej záverečnej bodke. Turnaj vyvrcholí zajtra a víťaz postúpi na svetový šampionát do Kanady. Prajeme vám ešte príjemný sobotný večer.